začali sa... Mimoriadne správy zo slovenského východu. Ľudia normálne ošaleli. Dnes večer bola privolaná polícia do Blatných Remet, kde sa stala aktívna vec. Rado Barber, ktorý je významný ako kaderník, dneska podvečer bol znasilnený Ľubošom Tokárom. Upozorňujeme, že video nie je pre maloletých divákov. Obaja museli byť prevezení do fakultnej nemocnici. Jebe im, jebe. Hrozné dačo. Vždy to budem rozprávať, buzerantov treba odtiaľto vyhnať preč, von. A to nie je všetko, incident pokračoval. Au! Za tento trestný čin bol nemenovaný Ľuboš T. bol trestne stíhaný. Radoslav Barber bol prevezený do fakultnej nemocnici, kde sa teraz podrobí veľkej operácii análneho otvoru. Aj my, televízia Markíza, prajeme skoré uzdravenie.